Ahoj, vítam ťa pri ďalšej časti Autoškola laicky. Dnes sa trošičku prakticky pozrieme na motorový priestor. Bude to potrebné pri skúškach. Už som sa stretol s tým, že to chceli, už som sa stretol s tým, že to dokonca ani nechceli pani šandári pri skúške na vodičák. Ale povedzme, že môžem vám pogratulovať. Spravili ste skúšky, teraz ideme na cvičisko, čiže parkovanie a tak ďalej, jazda. Prevádzkové kvapaliny vozidla, prevádzkové naplne, čo sa kde nachádza, kde čo máme. Ideme sa na to pozrieť, takže ja vás vítam. Ako prvé si otvoríme kapotu. Kapota zvyčajne po ľavej strane, pri nohe, dole, pod palovovkou, buď závisí to samozrejme od značky, od typu auta. U Volkswagen Group je to tu na, niekto má tu. Odporúčam predtým, než idete robiť z skúšky z autoškoly, pozrieť si, na akom aute tie skúšky budem robiť a zistiť si to na internete, aby som nevyzeral za toho, že neviem a nebudil zlý dojem na skúšajúceho. Čiže skontrolujem si podľa internetu, kde sa čo nachádza v mojom aute, ale štandardné veci si môžeme ukázať. Takmer 99% aut je to v podstate to isté. Čiže otvoríme kapotu. Napravo vyhneme zväčša Fabie alebo podobné auta tyčka, oprieme, aby nám kapota nespadla. Pozeráme sa na motorový priestor nášho Volkswagen. Máme Tiguan 1.6 TDI a ideme rádom. Označené logo, čiže logo batérie. Pod týmto krytom sa nachádza autobatéria. Poistková skriňa. Jedna poistková skriňa je aj vo vnútri, jedna je von. Vzduchový filter, ktorý sa vyberá skrutkami, váha vzduchu, nasávanie, nápor vzduchu, ktorý ide do vzduchového filtra a do sania, do škrťacej klapky, veko motora, označenie typu motora, TDI Turbo Diesel Injection, niekto má TSI alebo TFSI, ale označenie typu motora, logo, dolievanie oleja, dosť podstatná vec. Táto Aladinová lampa, dievčence, zapamätajte si, preštudovať manuál. Žltá ako olej je mierka na kontrolu stavu kvapaliny, teda oleja. To vrúbkovaté, čo vidíte, je rozmedzie od konca vrúbkovaného po začiatok vrúbkovaného, niekde v polke by mala byť správna hladina oleja. Zasuniem a ideme ďalej. Chladiaca kvapalina. Chladiaca kvapalina je zväčša ružovej farby, môže byť aj zelenej farby, slúži na chladenie motora a motorového priestoru. Čiže chladiaca kvapalina. Vidíme okno, odstrekovač. Voda do odstrekovačov. Upozornenie, ak je motor nahriatý, neotvárať, respektíve otvárať pomaly, aby vám to nestreľila tá zátka, lebo tam je vysoká teplota, okolo 90 a môže to byť aj, teda je to pod tlakom. Palivový filter. Dole tu je, tak ako ste videli pred chvíľou, veko na nalievanie vody do ostrekovačov, dole je nádržka, chladič alebo radiátor, každý to volá inak, ventilátor. Na to pozor, nepchať tu prsty, lebo môže byť ventilátor zapnutý aj po vypnutí motora, on si to postupne dochladzuje. Svetlomet stále. Keď sa otočím, sedím tak za volantom, ľavá strana, pravá strana, stále sa to dáva od šofera. Ľavý svetlomet, pravý svetlomet, aj keď je to zrkadlovo momentálne. Treba si pozrieť, ako sa menia žarovky, stále je k tomu dobrý prístup, teda respektíve by mal byť k tomu dobrý prístup. Sú aj značky aut, ktoré majú k tomu veľmi zlý prístup k výmene žiaroviek. Takže to by bolo z motorového priestoru základné veci, asi tak všetko.
povedzme, že motorový priestor by sme mali ako tak zmaknutý, sme naspäť v interiéri. Možno pre niekoho banálna vec, pre niekoho trošku stresujúca, ale nie je to nič strašné. Ideme si prejsť v rýchlosti interiér vozidla, čo sa kde nachádza. U Volkswagen Group a v podstate aj BMW, Audi, v podstate takmer všetky auta. Naľavo od volanta zapínanie svetlometu, prípadne na týchto ovládacích páčkach s volantom zväčša po ľavej strane. 0 vypnuté parkovacie, svieti nám prístrojovka, ale sú to parkovacie svetla. Stretávačky. Pri tom už keď máme stretávačky, vieme vyťahnuť. Prvá poloha, to si zapneme, prepneme s volantom, aby sme videli. Prvá poloha sú predné hmlovky, druhá poloha sú zadné hmlovky. Vidíme, svieti nám to na displeji. Takže takto. Parkovačky 0. Nastavenie intenzity osvetlenia prístrojovej dosky. Vidíme žiarovka, prístrojová doska. Sklon svetiel 0 je na vrchu, trojka je sklopené nižšie. Ovládanie spätných zrkadiel, ľavé, pravé 0, nastavujem vyhrievanie spätných zrkadiel, zamykanie, odomykanie. Predné ľavé, predné pravé, zadné ľavé, zadné pravé, zamykanie, detská poistka, to znamená, ja dokážem ovládať. Deti vzadu majú vypnuté ovládanie skiel, teda okien. Samotný volant, niekto má multifunkčný, niekto nie, ale základ je všade rovnaký. Točím doprava s volantom, doprava posúvam aj páčku, doprava mi bliká smerovka. Posúvam doľava s volantom, teda točím doľava s volantom, doľava páčka, doľava smerovka. K sebe vidíme diaľkové. Od seba sú natrvalo diaľkové, ku sebe preblikávam. Tempomat niekto má, niekto nie. Nie je to najpotrebnejšia momentálne vec. Stierače, pravá strana po pravej ruke za volantom. Prvá poloha iba poutierať, ak chcem, zo pár kvapiek tam mám a mi to vadí. Prvá poloha, viem si to časovať. 1, 2, 3, 4. Potom máme pomaly, ale idú stále. A rýchlo tiež idú stále. K sebe ostrekovače, pokiaľ mám zadný stierač, dozadu ostrekovať zadného stierača. Takže tak, vypnuté. Výstražné smerovky, vyhrievané sedadlá. Priblížime si. Ventilátor, vyhrievanie zadného skla, ak v zime máme namrazené, klima, uzavretie vnútorného okruhu pred vonkajškom, v prípade, že ideme cez tunel alebo vonku niečo smrdí. Rádio, to je asi každému jasné. Ručná brzda, pre vás dievčence, ktoré vám idú ťažko ručná brzda, uvoľniť ani za nič. Máte zaťahnutú ručnú brzdu, ja ju povyťahnem, stlačím. Čiže vám je zbytočne tlačiť, lebo vy tlačíte na tie zuby. Vy tie zuby najprv musíte jemne, pozrite, ak sa to zatlačí dovnútra. Jemne povoliť, teraz stlačiť, uvoľniť ručnú brzdu. Základné kontrolky motora. Naľavo, to znamená, že motor nie je naštartovaný, teda tá červená, ten blikajúci robot s očami, to je baterka. Môže zasvietiť, keď vám nefunguje dobre alternátor, nedobíja vám baterku. Kontrolka motora svieti, aj keď je motor nenaštartovaný, aj keď máte nejaký problém s motorom, vtedy treba vyhľadať autodiagnostiku a dať si to spraviť. Tento Lego pajac, to ste vlastne vy, že nie ste pripútaní. Teplota motora, stav nádrže, spadol mi stojan. Informácie na palubnom počítači, to si preklikáte vlastne s ovládaním volantu a tak ďalej. Otáčkometer, tachometer alebo rýchlomer,
celkový stav kilometrov a trip, to je výlet, to si viete mazať, ak chcete si pomerať nejakú cestu, alebo chcete vedieť za ten výlet daný, koľko kilometrov som najazdil. Osvetlenie interiéru, jedna lampička, druhá lampička, všetko vlastne pospolu, aj zadné svetla. Spätné zrkadlo má funkciu nočného kvázi módu, keď vám auto zozadu svieti, vy si tou páčkou viete prepnúť a budete vidieť dozadu, ale vám to bude trošičku tlmiť. Takže, milí diváci, žiadne strachy, dievčence a tak ďalej. Držím vám palce pri skúške. My sa vidíme pri ďalšej časti autoškoly laický. Dajte mi odber, dajte mi nejaký pozitívny feedback. Feedback sa to? Cashback? Proste niečo spätné, spätnú väzbu. Aby som vedel, či sa vám tieto videá páčia, o čom ďalej točiť. Ďalšia by mala byť časť ohľadom parkovania. Takže máte sa na čo tešiť, a to aj ja. A vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj.